Takže Boris Johnson, dneska si tleskal doktorom tu na v UK a ja im tiež chcem dneska zatleskať za to, že nenosia rukavičky a nemajú ni masky. Takže tleskám všetkým doktorom a sestričkám tu na v Anglicku v UK. Super. Veľký potles pre vás. Ani rukavičky, ani nič na ústa ste nemali, žiadnu šatku, nič. Takže ja tleskám verejne, tleskám všetkým sestričkám tu, na ktorý robíte v tejto nemocnici v Londýne na Newhame. Veľký potles pre vás. Počkajte, zastavím ešte raz, hej. To bude veľký potles pre vás, pre sestričky. Že pre naše sestričky, pre našich doktorov tu na v Londýne v nemocnici Newham, tak ako zrobil Boris, dneska im tleskal, tak a ja im budem tleskať za to, že nenosia rúška a rukavice. Jedine UK. Potlesk pre sestričky a doktorov tu v Londýne. Veľký potlesk. Potlesk. Milánsky Norbert z Londýna. Čaute.